na druhý deň ma poslali dole a tieto transactions na papieri a všetky tieto veci boli, určite vás to tak trochu podkopáva. Budeme schopní poskladať naozaj silnejšie, silnejší tým v týchto rokoch a aby sme mohli ísť ďalej v tých turnajoch naozaj. Oby dva vidíme, nejaký, máme nejaký vnútorný rešpekt voči jeden voči druhému a preto, preto, to funguje a na druhej strane ako naozaj sme odlišní. Je to najlepší útočník majstrovstiev sveta z roku 2021, je to bronzový medailista z Olympiády v Pekingu a takisto bronzový medailista z majstrovstiev sveta juniorov z roku 2015. V tom istom roku sa stal aj víťazom Ligy majstrov. Správny hokejový fanúšik určite vie, o kom je reč. Je to v súčasnosti krem dela krem našej ofenzívy. Peter Cehlarík, vítaj v Golox Ďakujem, ďakujem za pozornie. Ak ešte neodoberáš náš YouTube kanál, tak klikni na odber, a žiť s nami športom. Gól z bufetu znamená, že nám musíš hneď prezradiť, aký bol tvoj najvámetnejší gol z bufetu. Určite po tom, čo si bol v Pekingu, vieš, aké tie góly sú. Najpamätnejší gól asi je ten z najazdu na Olympiade v Pekingu. A nemyslím, že to bol z bufetu. mal som to dopredu naplánované v hlave, takže vedel som, čo im robiť, ale... Neviem, takýto nejaký šťastný gol z bufetu si nepamätám vôbec. No ale hovoríš o tých nájazdoch, tak to je už podľa mňa aj podľa teba pomenované, že to je taká cehlovka. Vieš, že každý má Demitrovku a ty už máš Cedlovku. Už to niekto <sík> opakuje aj v klube po tebe? <sík> Nemyslím si, že som vymyslel ten move, ale verím že, verím, že sa niekto inšpiroval tým. Ale ono to vyplýva z tej mojej prípravy a z toho, že vlastne ja si pozerám tých, tých bránkarov pred tým, ako začne zápasť, čiže, čiže pokiaľ sa dostanem do tej situácie, že sa na bránu, tak viem dopredu, čo chcel, chcem spraviť. To nám hovoril aj Oliver, Oliver Okuliar, keď tu bol, že študuje dokonca aj obrancov, že ako si klakajú do striela a podobne, brankári, ale potom vedia niekedy prekvapiť možno tým, že aj oni si študujú tých hráčov, no a teraz čo je viac? Ten, kto si viac za útočníka ako striela alebo ten brankára? Ja som počul Šimona Hrubca, keď som s ním hral vlastne, Šipka tak povedal, že on si študuje tých najlepších hráčov pred zápasmi, ale inak od nejakých ostatných bankárov som to nepočul. Takže ja si myslím, že skôr hráči si študujú tých bankárov, ako sa hýbu, aj keď ja som, ja som sa aj stretol s veľa chaladmi, čo, čo by, to robili, ale teda ako hovoríš, Denis to asi robí a má to je čo do seba, určite čím, čím, viac vieš o tých protihráčoch, tak tým lepšie si pripravený a máš väčšiu šancu uspieť. Takže pre mňa to funguje teraz tak napríklad aj v lige. A tiež mám, myslím, že 3 zo 4 nájazdov pravenených, takže pre mňa je to všetko tej prípada. A máš nejakého obľúbeného bránkára, že ty vieš, že ja tento stojí proti mne na nájazde, tak to je tutovka. Že z tých, koľko je 12 tímov, tak z tých 11, tích, že ah, tak mm. na tohto sa teším. Mm, nemyslím si, nemyslím si, že tam je nejaký jeden. Mm. Nemám asi jedna Podľa mňa celý, celý, ten nájazd z, Lud, tak, tak je o to viac lepší, lebo Celé všetko, čo spravilo, rozpráva Slavko na, na stredačke predtým. Že proste, že to bolo, mne to pripadalo, ako keď... E, Pamätáte si, keď, bolo, keď... Ale to bol Volstar, keď Owen Nolen išiel a ukázal Haškovi, že kam to dá, tak túto celo prišiel a povedal mu. Alebo keď Žigo išiel na ten posledný nájazd a povedal Bondrovi, že, že Bolek kľud, ja ho daj go. Tak taký podobný kľud ja, povedal ja. Slavkovi, že back and for and go. Ja to zvyknem robiť a teraz v lige som to spravil dvakrát asi a pravidel som to najazd, že vlastne, ako som povedal, ja mám tú prípravu za sebou a viem, čo ten Mankar asi bude robiť. O to lepšie, keď niekto predo mňa ujde na ten najazd, že, že, vidím, že si to ešte uistím v tom. Čiže keď, keď idem na, na najazd, tak väčšinou niekomu poviem, že čo im robiť. Celo, mhm. ešte možno keď sa tomu vrátim, že ja sa snažím byť v kľude, že proste predsa sme novinári, sme nejak nad ľadom, ale prísam, že vtedy som mal tepo, ja neviem koľko, v tom, v tom zápase a hlavne v tom predložení, kde to bolo hore-dole. Tiež si to tak možno najviac prežíval v kariére, lebo tam išlo tam ohromne veľa, že keby ste tam prehrali tak je obrovský smutok, že ste vypadli vo štvrtfinále, tak to ste proste dokázali fantasticky otočiť ten zápas a nakoniec aj medaľa z toho bola. Jasno, vlastne, že ten turnaj začína, ale predsa je to o tom jednom zápase do štvrťfinálu. Mám ak pocit, akoby Vždy rozdiel, rozdielí ten tým, či bol úspešný a nebol úspešný, čiže keď vyhráte samozrejme tie o medaile, čiže to je už, už, ten úspech pre nás. A v mm, tej situácii, keď som začal na ja som nebol nejak veľmi nervózny, vedel som, čo idem robiť, ale potom, aj napriek tomu, že sme vyhrali potom, tak, tak som nejak neoslavoval ten postup, neviem, ja som chcel ísť chcel som ísť ďalej do finále ja som tiež bol v Mixone, trošku neadekvátne som sa správal. Som potom niekde našiel na Twitteri, že tak by sa nemali asi novinári správať v Mixone zo streleného gólu, no ale áno, tak boli to, boli to skvelé emócie. No. ale ešte to som chcel, že čo keď príde napríklad situácia, že zrazu dá mi bránkar s opačným guard, mm -hmm. tak to ti musí zmeniť ten plán samozrejme, nie? Tak jasné, ale vidím to znova pred zápasom, ako mm -hmm. máme väčšinou komunikovať s našim trénerom Goumanov a bránkarov a my pripraviť tie veci, čiže Čiže pre mňa to nemení nejakú nejak nejak prípravu. A hovoríš, že vieš, čo ideš urobiť? No koľko máš takých variant, že ideš urobiť? Nemusíš hovoriť úplne recept, ale... Čo, myslím, že, myslím že také 3-4, tak, no? čo viem, že fungujú, alebo viem, ako ich spraviť dôkladne, tak, tak ich opakujem a pokiaľ mm -hmm. je to v tej situácii dobre. No, mm -hmm. Dobre, v súčasnosti si teda hráčom Lexandu opäť teda minulý rok, minulú sezónu si prešiel z Cugu zo Švajčiarska. Teraz späť, keď sa na to pozrieš, tak asi dobré rozhodnutie, nie? alebo ako by si to takto spätne popísal? Ja som typ človeka, ktorý vždy si vlastne hľadá nejaké výzvy. E, Napriek tomu, že vlastne som mohol ísť do Alexandru už pred tým Švajčiarskom a mal som ponuku, no ale som sa rozhodoval v poslednej minúte. Možno môžem povedať, že vlastne ja som bol po tréningu na telefóne a mal som na telefóne manažera Alexandru vtedy a rozpísanú správu. Teším sa na vás, idem ku vám. Naozaj takúto správu som tým napísal a No a som sa zastavil, celé som to vymazal a písal som teda volal som manažerov výstupu. Čiže tento rozhodnutie naozaj prišlo v poslednej, poslednej minúte a, a, videl som to nejakú novú vízu, Vlastne ten tým vyhral pre tým dva tituly, boli tam chalani, ktorí vedia ako na to a sú tam tréneri, ktorí vyhrali, takže som znova hľadal ľudí, ktorých, o ktorých môžem nejaké informácie nazbierať a zlepšiť sa znova v tej, tej pozícii mojej. Čiže vždy hľadám nejakú tú vízu a preto bolo aj toľko tých mojich uh, transferov, teda, menil som tie týmy naozaj dosť uh, posledné 4-4 roky, čiže um, nejak to nekliklo v tom Švajčiarsku, ale som rád, že v Leksande naozaj máme to zázemie, ja aj Marek, uh, nejak vytvorené okolo nás a teraz je to iba na nás, kde ten tým dotiahneme ďalej. Celé to, to Švedsko je také, že možno ste tebou spojené, predsa hral si tam ako juniorskú kariéru, odradil sa tam aj možno do NHL, teraz sa tam zase vrátil, prečo si tam tu asi možno svoju najlepšiu klubovú sezónu, čo sa týka možno tých, tých bodov, že, že, preto možno aj to Švedsko je tak, že čo ti najviac vyhovuje? No asi určite niečo mi to prijastlo k srdcu, keď som tam vlastne trávil moju pubertu od 16 a vlastne 5 rokov v tej ulej, čiže ja to nejak tak začali vyhovovať tí ľudia, tá ich mentalita, tá, tá spoločnosť, tá komunita, ktorej som pôsobil, čiže asi to tak malo byť, všetko, všetko nejak do seba zapadá, asi tak malo byť, že som sa mal vrátiť a pôsobiť znova tej krajine, čiže my sme tam šťastní naozaj, ja a moja rodina, takže nemám nejaké výhrady voči tomu. S si vyhral aj Ligu majstrov, čo si málo k tomu môže povedať. Aj gol si dal, tuším, v tom finálovom zápase, nejak na 2-2 si vyrovnával, tuším, v tretej tretine. Ja tuším, hovorím, tuším, ne, ale pozrel ne. som si to tak, že... <laughs> to tak je, presilovke, hej. Ale no v každom prípade vyhrať Ligu majstrov... Daj ešte minútu. No to už neviem, ale možno nejaká 44. Počkaj. <laughs> no v každom prípade vyhrať Ligu majstrov, no nie je to to, čo z futbalu poznáme, keď niekto vyhrá Ligu majstrov, ale predsa len, tak vtedy to bolo 2015 mm. A, mm nechcem povedať, že to bolo o nejakých, nejakom rozkvetení. Teraz to nemá asi taký pún tá Liga Majestrov ako tá futbol, a to zďaleka nie. Ale v každom prípade no, je to taký zaujímavý honor vyhrať Ligu Majestrov hokej. Tak čo možno v tvojej kariére to znamená takto s postupom času? Že to máš teda? Áno, myslím, že predtým vlastne ešte rok to sa to volalo European Trophy, mm -hmm. kde to začalo. Toto bola prvá Champions League, prvý rok. podľa mňa je to o tom, ako tie týmy si tam nastavia, či tie tímy týmy to vidia iba ako prípravu v lete, či to vidia ako nejaké zviditeľnenie tej organizácie v ktorej, alebo toho klubu vlastne v Európe alebo v tom, tom hokeji aj za, za hranicami, čiže niektoré tímy to berú vážne, ideme vyhrať, ideme čo najďalej, niektoré týmy to berú naozaj iba ako nejakú šancu ísť na trip s chalami a užiť si, užiť si výlet. A, čiže záleží. Ja som vždy bol v tom tíme, ktorý to bral vážne a Ula bola jedna z nich a mali sme v podstate tlak bol aj na to, aby sme šli čo najďalej a aj keď naozaj to prize money alebo ten ten, ten kredit to nemalo nejaký obrovský, ale len, myslím, že na finále sme nemali ani plnú halu, tam bolo asi 2000 ľudí, mm -hmm. 5000. Nevedeli, či to je ligový čiže, zápas s Srúmom alebo nie. Ani tie fanúšikovia nechodili, lebo to nemalo nejakú tú históriu, čiže mm -hmm. to nebolo úplne nejaká veľká vec v meste, ale za, ako postupom času si poviete, že hráte proti najlepším tímom v Európe a najlepším hráčom v Európe, takže niečo to do seba má a ja som si vždycky už o tie zápasy aj minulý rok sme vlastne šli do semifinále s Tugom a než on ďalej, ale niečo to do seba má a verím, že to bude rásť v ďalších rokoch. Mm -hmm. Celá ty, ty si povedal o, takú vec, že, že teraz cítiš, že smerom aj k tým sveta, že už ten prvé turnaj, že možno, že je taká bojovým mestenky predsa v Česku bude chcieť hrať každý. Je tam možno tá tužba o to väčšie, že možno to je posledný veľký turnaj Craiga Remzio. Vy ste síce už zažili tú bronzovú olimpiádu, ale určite tá medaila niekde v hlave. Je duplom, keď teraz boli, dajme tomu, strieborní Nemci, bronzoví lotiši, ktorí ste aj zdolali na tých majstrovstvách sveta. Tak ja to prvnáde neberiem, že hráme v Čechách. Samozrejme, má to niečo do seba, je to bližšie domov a rodina môže prísť, môže, priznal, že prísť naozaj, bude naozaj veľa fanúšikov slovenských na štadionoch, ale pre mňa to nejaký rozdiel nerobí. Ako keď som sa zamyslel nad tým, tak pre mňa je to ďalšie majstrov sveta, kde by som rád pôsobil a rád reprezentoval. Čiže verím tomu, že niektorí chláni to berú možno niečo, ako, niečo viac, keď to je bližšie domovu, ale ako som ti hovoril, ja som rád, že sa darí v tie Európskej ligách, v Českej lige a, a inde, čiže potrebujeme tú konkurenciu, potrebujeme tých hráčov, aby boli na tomto leveli, aby sme naozaj to posúvali všetkých v tom týme. pretože boli roky, ktoré Uh, Deta kde tá zostava bola, mám pocit, taká, ako bola, pretože nemali sme naozaj ďalšie a ďalších hráčov, ktorí by konkurovali na tie miesta. O to hráme lepšie. Pod tlakom naozaj ten hráč lepšie potom. Ty si už bol na majstrovstvách aj pod Zdenom Sigerom v 2016. Mm -hmm. A ako sa zmenilo potom možno celé to vnímanie reprezentácie pod Kregom Remzimom? Lebo už je to naozaj dlhý čas od 2017, ak prišiel, tak stále sa hovorilo o tom, že nás chce niečo naštartovať, aby sa zmenilo. Tak je to možno aj tým teraz, že máme viac konkurencie schopných hráčov? Že je to možno aj jeho zásluha alebo celým tým nastavením tým repre? Verím tomu, že to tak je ja v tých posledných rokoch. Podľa mňa veľa chalanov bolo vyťahnutých, aj keď možno že je slabší Európsky lig, ale ukázali sa, že môžu na tom leveli hrať, alebo jednoducho sa nejako zviditeľniť a, a byť, zlepšovať sa. Čiže, čiže tie skúsenosti im naozaj pomohli a ukázať sa na takom podujatí naozaj im podľa mňa lep, zlepšilo kariéru a možno mohli sa posunúť. Čiže tým sa posúva viac a viac hráčov. Čiže ten proces asi pomohol určite tých, tých pár rokov. Naozaj vidíme hráčov, ktorí teraz o NHL zmluví a ktorí, ktorí, začali doma na Slovensku a teraz o NHL zmluví a bojujú o svoju šancu tam. Čiže Uh, verím, že v tomto smere to určite pomohlo. Verde. Ak si spomenul NHL, tak že vieme, že si tam 4 roky pendloval medzi Providence a Bostonom, teda väčšinou teda v AHL. No v každom prípade potom prišiel ten šampionát v Rige, kde si bol teda najlepším útočníkom. Potom nebola už šanca vrátiť sa do NHL, keď už si mal úplne zase iný status, ako možno predtým ťa možno vnímali v NHL? To ja myslím, že ten status pokiaľ máte nejaký v Európe, tak ono to nejak, sa to až tak neprenáša do tej Ameriky. Myslím, že keď tam niekto príde, tak začína od znova, alebo začína od nuly. Ja som tam mal za sebou 4 roky v jednej organizácii, bohužiaľ ja som nemal šancu do inej organizácii alebo na nejakom inom mieste, čo je jediná vec možno, čo ma mrzela, ale bola tam nejaká príležitosť, ako ja samozrejme po tých majstrovstvách boli nejaké ponuky, ale my sme mali tiež nejakú svoju predstavu keď by som sa vracal naspäť, aby to bol tým, ktorý by možno mi vyhovoval, alebo ktorý by mi dal zmluvu alebo pozíciu, aby som mal naozaj šancu spraviť ten, tú zostavu alebo ten tým. A, a, trochu sa čakalo, tam potom som mal iné ponuky a musel som sa rozhodnúť, čiže až to tak malo byť, ja to berem tak, že všetko nejak zapadá do seba. A, a tak to vypadalo. Tak to Celo, to, možno ty o to ťažšie si to mal, že, že predsa len ty si, ty si hráč do prvých si každý ťa bere ako strelca, že ty si strelec, že predsa len, že možno nejaký, teraz poviem, že Paolo Regenda alebo Miloš Kalementori môžu hrať aj štvrtý útok a sú takí bojovníci, že, že bolo to pre teba o to ťažšie možno sa presediť v ten, ale plus konkurencia v podobe možno Davida Pastrenáka, čo je možno najlepší strelec súčasnosti. Tie 4 roky boli naozaj ako prvý rok. Prvý rok sme mali veľa nováčikov, veľa drátových píkov, takže ten prvý rok naozaj pre mňa bol úspešný a budol už prvé zápasy, prvý rok, to som vlastne ja od seba nečakal. Potom prišlo jedno zranenie, ktoré ma pribrzdilo, a, a boli chalani, ktorí dostali šancu na 40-50 zápasov mám pocit, akoby keď už investujú do nich ten čas, tak potom na ten tretí rok už tam v podstate aké by mali miesto a, a budú na nich stávať, čiže ono to bolo ťažké potom Uh, nejak zostať na trvalo alebo nejaký dlhší čas na tej zostavy a mali sme naozaj výborné roky v Bostone a ten tím mal, bol, bol, nabitý a boli sme naozaj vo finále Game 7, Stanley Cup Finals vtedy. Um, čo sa prehralo. Uh, čiže niekedy som mal pocit, že potom, potom ten tretí rok na konci, že to je tak trochu hlavou proti múru a chceli sme možno trade, ktorý, ktorý, s ktorým nesúhlasili a tak nejak to vypadalo. Ty máš takú analytickú povahu na hokejistu, že ty vždy veľmi aj, aj rozumne rozprávaš, aj, aj, všetko proste skúmaš a taký si, nie si možno taký úplne živel, ako tí hokejisti by som povedal, nechcem povedať hlúpejší. A, a nechcem tebe, povedať. Tebe, povedz, povedz, e, tebe, a ty som lepšie. Tebe možno, tebe možno aj tak povahu viac aj sa zdenochára, ne? Že vlastne, že si obdielal možno aj ten jeho celý prístup a ten profesionalizmus, ktorý v sebe mála, Ako on no, aj prístup k nováčikom sa stále hovorí, že on sa správa ku každému kvázi rovnako, keď príde ten človek, nie? Samozrejme, že keď je niekto po, pri tej mojej ceste kariéry, ja niekoho vidím takéhoto v týme, tak k nemu viac tak akože sa prikláňam, pretože je to takisto môj typ e, povahy, alebo ten, ten, tá moja kariéra tiež je podobná. E, že som všetko musel zaslúžiť a Zdeno naozaj odkedy začal až do konca kariéry, myslím, že bol týmto typom človeka a, líd a lídrom naozaj, ktorý, ktorý, ktorý všetkých, ktorí tí chalani, ktorí prišli do týmu, či boli mladí, alebo tam boli už 5-6 rokov, tak naozaj všetkým, ku všetkým sa správa rovnako a, a, bolo to super vidieť e, a cítiť sa o mnoho, mnoho lepšie potom tej skupine tých chalanov, čiže myslím, že v tomto naozaj mi veľmi pomohol, že som mohol cítiť lepšie medzi tými chalami, ktorí majú predsa len už za sebou 800 zápasov, 500 zápasov alebo tak a sú All Stars a majú vyhratý Stanley Cup, čiže naozaj to bolo také ukúňujúce, Maňo, tam. A keď to bolo pre teba, najmä v tom AHL, keď bodoval si tam, nemal si bod na zápas, ale teda takmer no produktívny si bol a vedel si, že si vlastne teda čakateľ na to stabilné miesto možno v prvých dvoch lénach. A napriek tomu, že keď si mal dobrý zápas v AHL, tak možno si, musel si asi očakávať, že tak teraz by tá pozvánka mohla prísť alebo niečo podobné. Možno to neprišlo a tak, no ako si to ak toto vnímal počas nie jednej sezóny, ale v mhm. podstate tých štyroch za sebou. To je prvé, som to tak vnímal viac, ako hovorí, že v podstate vedel som, že sa začal výborné, mal som v prvej polovici sezóny 18 gólov, myslím, alebo 15 gólov a, a, vlastne bol som až asi 7, čo, ktorého zavolali. Ako, ako na prvé zápasy, myslím, že predo mňa 6 chalanov. Tedy som to tak vnímal, možno nad tým viac premýšľal, ale potom neskôr už som sa snažil byť tam, kde som, ako na mieste a byť prítomný v AHL, byť prítomný na tých zápasoch a na tých tréningoch. Čiže ja som nejak nemyslel na to, že či ho môžu zavolať, či nemôžu zavolať. Samozrejme potom, ak ja ma volali hore do prvého týmu a na druhý ma poslali dole a tieto transactions na papiery a všetky tieto veci boli, určite vás to tak trochu podkopáva. A nie je to úplne, nie každý by sa s tým vyrovnal dobre. Čiže ja som vlastne mal taký streč dvoch, 3 týždňov, kde som bol iba zbalený jeden jednom kufri a čakal som na telefón do 11. večer, pretože prvý den tam Boston bol hodinu od seba, čiže tam bolo jednoduché tých hráčov poslať ho dole alebo, alebo zavolať hore, čiže bolo to také zaujímavé. Až to, to, to prišlo do takého momentu, kedy som povedal, že akoby, že ma zlomili, ale bolo to také, akoby som to už prestal tak úplne riešiť, lebo ja som naozaj ten typ človeka, ktorému na, ktoré, ktoré, ktoré na veciach záleží a berám to naozaj vážne, niektorí to berú ten hokej ako hru, ja som ten človek, ktorý to berie ako naozaj niečo, čo milujem robiť a, a beriem to vážne, pretože, pretože mi na tom záleží. Čiže mňa to zožieralo vtedy, ale naozaj potom prišiel nejaký taký deň, kedy som si povedal, že proste sústredím sa na seba a nemôžem kontrolovať všetko, čo ide okolo mňa. Čiže ale to, tá štvrtá sezóna potom bola mňa, pre mňa o om, mnoho lepšia. Sa veľa viac cítil, lepšie cítil aj potom v a užíval som tým, ten, ten, tie zápasy o yeah. mnoho viac. Ešte sa spýtam tak Fánušikovský, uh, v tom, že keď si v tak je to samozrejme tým, kde všetci chcú ísť hore do toho prvého týmu. A každý jeden povie v rozhovoroch, že hrám tak, aby sa darilo týmu, aby tým vyhral a podobne. No, ale <laughs> To, aha, predsa len každý ide za seba, aby sa dostal do prvého týmu. Mm. Takže opakujem, fanúšikovská otázka, nesítil si to aj ty tak, že, tak teraz možno kašľať akože na tým vozovkách. Že... že... Ak som to tak povedal predtým, tak to tak nie je. <laughs> no nie, <laughs> nie že prehrali ste 2-8, dal si 1 plus 1 a povedal si, chalanom sa nedarilo, ale ja dobre. <laughs> nie, nie, ako to... Áno, jasné, že každý tak povie, ale ako to... to aha, jediná taká liga, kde som, som to cítil, samozrejme, že tam máte za sebou, vedľa seba ďalšie 3 4 ľavé krídla, ktoré sú na mojej a ktorí bojujú o to miesto, aby boli zavolaní ako prví, čiže ono tam naozaj nešlo až tak veľmi o ten tímový výkon, aj keď sa o tom rozprávalo vždy, a vždy, keď išlo z, od trenderov nejaký ten message, tak to bolo o tom, že samozrejme máme tým a chceme vyhrávať zápasy, ale jasné, že od tých väčšina, väčšina, väčšina tých halanov nebola tak nastavených a to ma je potom už prestalo baviť naozaj ten štvrtý rok. Som mal takú túžbu po nejakom tímovom, tímovom úspechu a, a jednoducho v tom ah, je to naozaj také, každý za seba, hmm. podľa mňa. Ty si, mm, ty si ten typ, ktorý bere ten hokej, že je to práca, že musíš robiť a tak ďalej. Že hovorí, že tí čo, tí, čo majú, tí, čo sa tým hrajú a narodia sa pre to, mňa napadajú dva mená, s ktorými si hrával, jedno je Martin Revaj, ktoré to až tam nedokázalo... A druhé? A David Pastrňák. Okay. Že, že si ho povedal. Že, že si ho <laughs> že Možno, kto je podľa väčší talent a mh, ako si možno ich dvoch vníma, lebo to sú proste hráči, ktorí podľa mňa nie sú až takí, že by až toľko trénovali, mm. že to majú v sebe. Uh nikdy to nebol akože môj typ človeka, s ktorým by som bol na rovnakej vlne, aj keď sme napríklad boli spolu. Čiže e, samozrejme obidva mali obrovský talent a v tých juniorských rokoch alebo v tých reprezentáciách mážnických tak to bolo vidno. A, no, ten gap sa potom v podstate zužuje, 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 keď prídem do profesionálneho hokeja, tak je tam naozaj tie rozdiely medzi tými hráčmi nie sú až také veľké a potom sa až nám ukáže, kto náplno využije ten potenciál a pas to využil. A, a naozaj, akože, ako som ti povedal predtým, že keď by... Alebo teda, tí chalani to majú ľahšie, majú viac radosti z tej hry a jednoducho to robia ich kto baví a... Narodí, ako, by, ako keby sa narodili preto, aby to robili, ale... Mm, ja, ja to berám trochu inak, a, ale ja som naozaj šťastný s tým, kde som teraz. S Martinom si bol aj v tej reprezentácii 2015, keď sme teda získali konečne opäť Brozovú vedelu na juniorskom šampionáte, čo vlastne nie je vôbec jednoduché v tej konkurencii. Mm. Teraz spätne ešte, ako vnímáš ten juniorský šampionát? Lebo teraz, keď sa pozrieme, boli sme blízko, táto generácia len v predlžení prehrala golom mm. Bedarda, čo je teda mm. top star, budúca mm. veľmi blízko, ale predsa len dostať sa do 7. finále s juniorkou, tak to je naozaj ešte ťažšie ako mm. medzi seniormi. Áno, jedno je to naozaj, v podstate sa tam zídu dva, tri ročníky a myslím, že je to naozaj o tom, že aký máte tých, tých najlepších hráčov, pokiaľ tý, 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 postate, tí, tí, v podstate tí najlepší hráči, ktorí majú byť lídry týmu, tak je to o tom, ako oni sa zomknú a ako zomknú všetky na okolo a myslím, že potom, ako sme postupili zo skupiny, tak, tak sme mali naozaj po meetingu s trénermi, sme mali meeting iba chalani samozrejme a e, povedali sme, že možno, že je spokojnosť iba to, že sme postupili do štvrťfinále, ale teraz je to na nás a mali sme naozaj ten los, alebo to vyšlo dobre, že sme aj proti Čechmi a Čechom a mali dobrú šancu cez nich prejsť, že ono to bolo naozaj iba o, tých, o, tej, o tej skupine tých chalanov, ako sme sa k tomu postavili v tom štvrťfinále a vypadalo to super. A taký meeting hráčov bol aj v Pekingu, alebo sa to, so to <laughs> Ste sa o tom bavili? Povráva. <laughs> sa no to, naše mám to na videu, na mobil, ale neukážem vám <laughs> to. Neviem, či ja, ja, to mám, alebo niekto iný to má ešte. Naši zbekuje sa. Bolo to zaujímavý meeting, ale Takže naozaj niekedy to sú úplne takéto hlúposti, ktoré zmenia úplne tú... úplne tú... Auru toho týmu. Áno, áno, úplne ako, tú, ako by tú cestu, ako by sme dostali na správnu cestu. A úplne to bolo to smiešný meeting, musím povedať. Je La, sme sa na niečo nedohodli. Tak to skončilo. A, ale niečo sa, niečo sa predsa len muselo zmeniť, aby, aby sme mali v tom trenej úspešný, lebo ten vstup nebol, nebol úplne ideálny. Čiže... Tak poviem, že asi sa tam aj tvrdšie slova padali a druhá vec, že, že možno ceníš si od Krega Remzio, že, že, on je síce starší tréner vekom, ale že dokáže aj toto proste prijať, lebo keby tam bol možno nejaký despota tréner, ktorý si možno aj zažil, tak keby, sa mu tak, keby toto spravili hráči, tak tam asi začne kričať a neviem čo, asi tam začúpať padať nejaké tresty a neviem čo. Ja si myslím, že keď ste v týme, ktorý má úspech, tak tí chalani musia byť k sebe úprimní. Či to je dobrá vec alebo zlá vec, či, to je na niekoho nakríčať, ale v dobrom, a ten, ten druhý to znova musí zobrať si k srdcu a, a nie preto, že chceme niekoho, neviem, niekomu vynadať alebo povedať mu, že správa niečo zlé, ale je to iba preto, aby aby sme boli lepší ako tým, čiže je to naozaj iba o tom byť úplný k sebe medzi spoluhráčmi a, a vedieť, na čom sme, aby sme sa dokázali potom odraziť od toho, čiže no to je no, každý si dá to ego potom preč a, a hráme za tým, hráme jeden pre druhého. Teraz, ako sa bavíme, tak aj ten juniorsky nejaký šampionát je a Slovensko ma, končí mu tá silná generácia, že, že možno o to viac ťa baví tá reprezentácia, že tie najbližšie roky ja to vždy tak dávam do porovnania, síce dvakrát vypadli vo finále po sebe, ale Švajčiari, ktorí hrali fantastický hokej, e, základných skupinách a vyrastla im tak generácia silná, že, že, podľa mňa my máme šancu byť na, tak, na také úrovni, keď tam dorastú tí mladí chalani, ktorí sa to teraz možno derú a už niektorí aj boli v tej seniorskej reprezentácii. Tak ja verím tomu, že, že, to tak bude, ako som rád, že naozaj dostávajú šancu chalani, ktorí majú ten potenciál. A čím viacej chytí teraz v tých ligách, alebo teda tý, tý, tý šancu, čo má v Amerike napríklad, tak tým lepšie pre nás, ako som povedal. No, bude to zaujímavé, bude to zaujímavé. verím, že budeme schopní poskladať naozaj silnejšie, silnejší tím v týchto rokoch a aby sme mohli ísť ďalej v tých turnajoch naozaj. Ešte kým sa dostaneme k našej poslednej rubrike, spýtal by som sa ešte na tvoje vnímanie sezóny Jura Slavkovského. Pretože tvoj názor ako analytika nás veľmi zaujíma. A možno aj šíma Nemca, keď, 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 keď už... Že ako, ako vnímaš vlastne tú jeho pozíciu, ktorú tam má? Nie je to určite zavidenia hodné, tým, ako sa na ňo pozera celé to okolie, keď neboduje trikrát za sebou, tak hneď mm. strašný tlak. Tak čakal som túto otázku. To <laughs> som to čakal, <laughs> keď to príde. Um, Jasné, že v tým, keď ste dávno tak vysoko, tak ten tlak je A obrovský, na, najmä od tých fanúšikov, podľa mňa, od toho okolia, keď ste také organizácie ako je Juro, o to viac. Ale na druhej strane, podľa mňa, ten, tá organizácia, tí ľudia, ktorí si ho vybrali, v ňom veria. A, a dajú mu dostatok priestoru na to, aby, aby mohol byť úspešný. Čiže verím tomu, že to bude skôr ako neskôr. Čiže, že to príde pre ňa skôr, či, skôr ako, ako neskôr, aby, aby naozaj tam sa uchytil, uchytil a začal, začal byť efektívny v tej lige, predsa len to je najlepšia liga sveta, niekomu to trvá dlhšie, niektoru, niekomu menej a, a viem, že on je ten typ, ktorý naozaj miluje tú hru, miluje hokej a robí všetko preto, aby, aby tam mohol byť úspešný a, a, a takže verím, že sa, sa uchytí čím skôr a počúvam dobré veci a verím, že to budeme vidieť na nejakých číslach neskôr, Ja mám ešte také dve otázky, jedna je, že že z teba celo cítim, keď sa možno o tom bavíme, že ty, ty na jednej strane obdivuješ Šimone, Šimone sa to jeho sebavedomie zdravé. Že mm. nie, nie, každý sa s tým úplne už hlavne taká slovenská povaha, ale že ty to veľmi rešpektuješ, že, že, že chlapec má sebavedomie vo svojej schopnosti. Nemil, nemilím, nemilím no, sa? Áno, alebo... nie, nie, dobré, hovoríš. Ja som to povedal niekomu už predtým, keď bola otázka, že prečo v tom mladom veku sú s nami, a ako to je, že to je príliš skoro, aby hrali na úzkom ale naozaj je to fajn vidieť chalanov zo Slovenska, ktorí majú, predsa my sme underdogs, e, hoci, kde ideme, e, do hoci, aké ligy vo svete, podľa mňa sme predsa len tí outsidery trochu. E, takže vidno, vidieť chalanov, ktoré 17-18 rokov a majú, sú nastavení takto a majú sebavedomie v seba a v tom, čo chcú robiť. Je super to vidieť, ako pre niekoho, Niekto by to bol, že sú namyslení, niekto by to bol, že sú príliš príliš, až že im to prerastá cez ale naozaj ja som rád, že, že to majú to sebevedomie. A Šimon je úplne ten príklad, ktorý možno to niekedy niektorí chalani, niektorí ľudia neznesú, že je to až príliš. Ale verím že tomu, že teraz napríklad tie prvé zápasy, ktoré odhral, bol úspešný v nich, tak ja som sa o to nebal napríklad, pretože on viem, že on bude hrať rovnako ako hrá hral v juniorke, ako hral na majstrovstve, ako hral v AHL, tak takisto bude hrať NHL, pretože pre ňa akoby je to iba hokej, je to, je to, to isté, čo robil v nižších ligách, on to nebude podľa mňa brať, že wow, som NHL. Ja úplne vidím, ako on si ide to svoje stále. Ešte mám takú úplne posledná, že bolo by to škoda nespomenúť, že predsa len sme Mareka Hrivka spomenuli, že ste spolu aj v repre, aj, aj, v, ja, Marek. <laughs> aj v Lexandre, že, že uh... On, akože povahovo ste možno odlišný, ale tou ho hokejovosťou a tým, čo tomu obetujete, že napríklad aj Marek je taký, že kôň, že veľa drie, aj, aj v letnej príprave také veci, aj, aj tu NHL cestu mal takú, že 7 rokov sa tam odbral, čiže na to čakal, že možno aj tým ste si sadli, že vlastne, že, že on tiež dosť maká na tom, aby tú hokejovú kariéru mal na tej úrovni, na ktorej má? No ja si myslím, že naozaj sme diametrálne rozdielne ako povahov. Ja, Čiže je to pre nás, ťažké si nájsť nejakú spoločnú tému, podľa mňa, aj keď sa už poznáme dlhšie. E, ale napriek tomu, podľa mňa, nejaký taký vnútorný rešpekt máme voči sebe, predsa len ako v tej kariére, kde sme boli a ako sme sa tam dostali, predsa len naozaj on, ja rešpektujem, alebo, alebo vnímam to, ako sa pripravuje, alebo to ako dbá o svoje telo, ako ako chce byť v najlepšej možnej forme, aby, ja by mohol e, mať výborné výkony. Čiže podľa mňa obidva ja vidíme nejaký, máme nejaký vnútorný rešpekt voči jeden voči druhému a preto, preto, to funguje a, na druhej strane ako naozaj sme odlišní. Tak snad to bude fungovať aj v Ostrave a to budete obaja zdraví a bude z toho zaujímavý šampionát. Dobre, poďme k našej záverečnej rubrike. Góly z bufetu 5 otázok, ktoré sa neúplne vždy týkajú hokeja, ale... Quiz sú fakty? Áno, nie, nie, ako quizy to nie sú. No sú to také otázky, kde očakávame spontánnu odpoveď, ako teda spontánny hmm. gol z bufetu, tak poviem hneď na to. Keby si mal reálne sám seba vytvoriť na NHL 2024, aké číslo od 0 do 100 by si si dal za strelu? 93. Tvoje, dobre ak má 96. Áno, no, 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 no. Ja okolo 90. Áno, áno, no. Ja som si, keď som sa sám vytváral, tak vždy som si dal akože reálne čísla, že rýchlo som si dal 97, pomalšiu, aby som nebol úplne. Chcel som si tak reálne privlížiť. Dal... Výšku, som si dal dobre vždy, potom bol taký malý bytý. No a potom som sa zabudil. Druhá otázka. Ak by boli v menučku na obed iba dve jedla, švedský šotbulár, guličky, alebo brinzové pirohy, čo by si si vybral? Každodenne asi guličky skôr. Pyrohy ja, by som nedal každý deň. <laughs> Na ktorom predmete v škole si dával najmenej pozor? Asi biológia. No, súhlasím. To bola katastrofa. Ktorému týmu z Bostonu, okrem Bruins, si fandil, keď si žil v zámorí? Ježiš, zás. To nebola tu sugestívna otázka. Celtics. No, ale do Riti, teda, pardon. Ale tak New England trochu ďalej, vieš. Áno, ako... však ale tak stále to je taká kooperácia. Bárik má New England stále, vieš, ne... nevie sa... no, je, to neviem sa. tam bol príliš veľký hype, to bolo presne, oni boli príliš dobrí v těle, No, ne? aj teraz to oni platí. Oni nepotrebujú ďalších Áno, áno. Ja som sa no. musel priklniť k nekomu do... To... Teraz by Petrios vyhrali iba z Monarchs, asi až, až, až to po predĺžení <laughs> možno. Sú katastrofálni. No a posledná otázka. Ak by si si mohol zameniť kariéru s niektorým iným hráčom draftovaným v roku 2013 ako ty, tak kto by to bol? Okej, okay, stahy. A on tak, áno. Vlastne. Mm -hmm. A si pamätáš, že nejaké mená ti môžem povedať, ktoré tam boli? Z útočníkov teda, hej? McKinnon, z nikým. Barkov. Výborná na na odpoveď. Naozaj, naozaj, s nikým. S tak možno inak to trošku otočiť, že ktorú kariéru tak najviac možno uznávaš z tých hráčov, ktorí tam boli? Beckinon, Barkov, Linholm, Monehen, Max Domi, Marko Daňo <laughs> Barkov možno. Mm -hmm. Hej, Barkov. Mm -hmm. Súhlasím. Výborný výšik, no. Célo, ďakujem pekne, že si teda prišiel k nám do gólov z bufetu. Veríme, že tých gólov kadiakých dáš ešte mnoho vo svojej kariére v reprezentácii a aj v nákupovej úrovni. Ďakujeme, že si prišiel. Ďakujem, ďakujem za pozvanie. No, sme radi. A ja som rád, že ľudia, ľudia, vidia tú tvoju povahu. Tú hm. že, lebo nie je toľko veľa ľudí, čo tak rozmýšľa nad, okej a, nad okejom a, venuje sa tým veciam. Mne sa to strašne páči, mi to inklinuje, lebo nie, nie je veľa okejstov takých.